Poľska je na modrej trati a zástupca Slovenskej republiky je na červenej trati. David Snežek versus Martin Boháč v tejto chvíli. Opäť pripomínam, že nás môžete sledovať aj naživo online na YouTube. Stačí si kliknúť na kanál hasiči.top a potom už nás budete vidieť online. Tak ak ste tu a chcete, aby to, čo sa tu deje, videli aj u vás doma, tak pošlite správu, SMS-ku alebo zavolajte YouTube, kanál hasiči.top a tam budete vidieť presne toto, čo sa deje teraz tu v Košiciach. Máme nádherný piatok a sme na súťaži FCC Slovakia 2025 Košice. Obaja pretekári už majú vytiahnuté, zbehajú skoro identicky ako zrkadlo dole, tak uvidíme, toto bude zaujímavý rozbeh, vyzerá, že silovo sú na tom rovnako. Uvidíme, ako celé teraz naklepú svojimi kladivami. Obaja pribiehajú. Sme na čase, minúta, 10 sekúnd pomaličky. A sme v kategórii mužov od 30, od 18 do 30. A Martin v červenej trati, ten je v kategórii 30 až 40. Martin má teraz trošku návrh, už má v rukách svoju hadicu, tak poďme zostreknúť terč, rozraziť dvere. Ale teraz vidíte, že všetko, aj poľský reprezentant dobehol. Už sú skoro opäť na rovnakej úrovni. Teraz trošku získal opäť Martin Boháč, ale David nenecháva nič na náhodu. Teraz sa to rozhodne práve v tomto poslednom 30-metrovom úseku. Martin Boháč. Domáci, ale že úplne domáci, okresné riaditeľstvo z Košice. Domáci borec. A David Snežek z Poľska. Už rovnako smeruje do cieľa. Čas, ktorý budeme zapisovať Martinovi, ten nám chvíľu zastane na časomiere, ten bude mať hodnotu 2 minúty 16:58.